novú kategóriu blogových príspevkov, to znamená tých, ktoré sa majú ukazovať aj s dátumom, a vytvoríme takým spôsobom, že klikneme na Posts a Categories. Kategóriu ako celú ja viem chytiť a vložiť ju do menu, čiže tým pádom ich viem v podstate zgrupovať. Čiže keď som tuto v kategóriách, tak vyberem anglický titul, slovenský titul a vyberem rodiča, parenta. To znamená, že či to má byť na ICGV stránke alebo na SCKR stránke. Zvyšné možnosti sú úplne bezpredmetné teraz. Takže keď chcem do ICGV, tak kliknem na ICGV. A tu bola možnosť hodiť aj text, ale to už je zbytočné, pretože tam má byť stále ten vizitkový. Takže klikneme na Add New Category. A už tu vidíme slovenský kategórie, to je ono. Čiže teraz keď chcem hodiť do neho nejaký obsah, no najprv hodíme do menu. Čiže kliknem na Appearance, Menus. Tuto vpravo hore si vyberiem menu, do ktorého to chcem dať. Má to byť na ICGV, čiže vyberiem ICGV hlavné menu. A tuto dole vidím najprv Pages a potom Categories. Kliknem na View All, aby som ich videl všetky a vyberiem tú kategóriu, ktorú som teraz vytvoril, pridám na Add to Menu. Teraz vidím tuto hore, že už sa mi tu objavila. Ak ju chcem posunúť v poradí, tak stačí ju na ňu kliknúť, držať a ťahať hore. Dôležité, aby bolo zarovnané takto naľavo. Čiže môžem to dať takto ako druhé. Kliknem na Save Menu. OK, teraz tam treba hodiť nejaký blogový post, čiže kliknem na Posts, Add New. Vyberám anglický, slovenský. Hodím nejaký text do slovenskej verzie, kliknem na záložku English, dám anglický text a tuto vpravo v kategóriách zaradím ten blogový príspevok. Čiže teraz tu mám tento nový slovenský kategórie pod ICGV, zakliknem možnosť, kliknem na Publish. Keď teraz kliknem na View Post, tak vidím tento nový blogový príspevok a vidím, že je aj tuto menu na ICGV stránke.